večer, dámy a páni. Mám tu čest dnes uviesť novú knižku Janky Beňovej s názvom provokatívnym, krvavo vymalovaným na obálke Preč, preč. Možno len na úvod poviem naozaj len pár slov. Sme sa dohodli, že to bude minimalistický krst. Že sa v slovenskej proze niečo deje naozaj posledné roky a niečo veľmi zaujímavé. Za to dnes môžu naozaj najmä ženy, alebo dámy, alebo pani, alebo dievčatá. Generačne by som to zobral od Alty Vášovej cez Janu Juráňovú, Moniku Kompaníkovú, Ivanu Dobrakovú až po Zuzku Keplovú a medzi nimi svoje dôstojné miesto má Jana Beňová. Písala výborné básne, si to pamätám, ako 19-ročná, debutovala zbierkou 1993. Albert, dones knižku Svetlo platí. Nie, tá vyšla u Hevyho vlastne. Vydala 3 básnické zbierky a spisovatelia, teda básnici sa trošku zachveli, že čo bude. Mne niečo povedalo, že je to dobrá poézia a na to myslím si, že mám nejaké receptory. A mnohí by vystačili s tým spôsobom, ako ja napísala poéziu na celý život, ale ona to nechala tak, ani neviem prečo, možno to ani ona sama nevie. Potom prišla próza, Roman Parker, Jan Med, Café Hyena, čiže plán odprevádzania, alebo naopak. Medzi tým vyštudovala dramaturgiu na VŠMU, ale nepíše scenáre ani paneláku, ani ordinácie. Pani Sultána, naopak, píše prózu a dobrú prózu. Neviem, či by s ňou uspela Evita Press, to neviem, ale som rád, že s ňou uspieva v iných vydavateľstvách, napríklad vo vydavateľstve Merenčín PT. Veľmi mám rád jej publicistiku. Keď som o tom rozmýšľal, že vlastne slovo preč, keď sa k tomu pridá jedna jediná hláska O, tak vznikne slovo prečo, a preto je moja prvá otázka prečo, preč, preč. Preč, preč, prečo. Ja ti ďakujem. Ja v podstate prečo, preč, to vôbec ma nenapadlo, že niekto mi môže dať takúto dobrú otázku. Škoda ju pokaziť odpoveďou v podstate. Na ulici si mi povedal, že je to blbá otázka. preto preč, lebo som mala pocit, že tie postavy, o ktorých som písala, boli už v takom štádiu, že už nič nemohli urobiť, len preč. A vlastne bolo veľmi dobré, že si to pripustili a že to urobili. A ja im držím palce do ďalšej knihy. Ale ja len musím povedať teraz jednu vec, že keď budem hovoriť trochu od veci, tak je to len preto, že teraz keď tu tak sedím a počúvam toho Jana, jak on mne pekne rozpráva, tak si tak hovorím, že keď som mala takých 18 rokov, tak som chodila po tejto ulici a som si hovorila, že to by bolo perfektné, keby raz som bola taký slávny človek, že taký nejaký Štrase, alebo Štrbka, alebo takí ľudia by prišli na nejakú moju prezentáciu a ešte by tam niekto o mňa niekto by ma tak vychvaloval. To sa ti stalo pred 40-kou. A vlastne presne za 20 rokov v showbiznise sa mi to vlastne podarilo, takže ja si to tu teraz tak nesmierne vychutnávam a preto tie moje odpovede budú úplne také odfláknuté. Tak, musím povedať, že v tvojom veku už niektorí slušní básnici boli mŕtvi. A my neslušní, my ešte žijeme. Taký Artur Rimbaud napríklad, alebo Puškin. No ale zase v tvojom veku niektorí ešte neznamenajú vôbec nič a dokonca niektorí nebudú nič ani znamenať. Oni ešte o tom nevedia. Vyznačujú sa úplne inými nekvalitami. Ja som povedala, že nie je autobiografická, ale samozrejme sú tam témy a motívy z môjho života, však ináč sa nedá písať. Ale pre mňa to, ľudia ma zastavujú, napríklad taký Eugen Gindl a hovorí, že je to experiment. No mne sa nezdá nič na tej knihe vlastne zvláštne, ona je, by som povedala, taká, snažila som sa, aby bola taká hustá, ako hovoria reperi. Tak je taká, dúfam, že sa mi podarilo, aby bola hustá, ale fakt je, že prvý čitateľ, ktorý túto knihu čítal, mi povedal jednu kritickú vec a to, že na niektorých miestach akoby niečo nebolo povedané, alebo akoby tam chýbalo ani nie, že niečo, ale to hlavné. A ja som si povedala, že možno, ak ešte niekedy mám napísať nejakú knihu, tak to hlavné tam skúsim povedať. Takže
Ja som rada, že mám ešte pred sebou nejaké výzvy. Tak tomuto sa už nedá veľa dodať, lebo by som povedal tomu Eugenovi Gindlovi, že je to tak ako aj ja, typický produkt 60. rokov, keď všetko, čo bolo iné ako Mária Razusová, Martáková, bol experiment. Dnes už je to trošku ináč. Vieš čo, ja už ťa nebudem asi nejakými otázkami trápiť, povedz ešte ty, čo chceš povedať, alebo prípadne prečítaj niečo z knižky. Ďakujem, ja prečítam jednu malú časť, ani nie z knižky, ale ešte z papiera, ale je to z knižky. Ako nie z tejto? Je to z tejto knižky. Len mne sa ju nechcelo celú nosiť, tak som si to vytlačila. A ty nevieš, kde to je? ja to tam mám totiž to tak aj všelijak popočiarkované, aby som vedela, kde zvýšiť hlas, kde znížiť a tak. Kde sa postaviť, kde si sadnúť. Oplatila sa ti tá škola, to je fakt. Že... Chcem vám povedať, že keď ja skončím, tak potom Eugen Prochádzky, ktorý bol taký milý a povedal, že zahrá k tej mojej knihe, tak zahrá. Tak aby ste vedeli, že aj niečo dobré vás čaká. A potom, keď zahrá, bude preč. Takže, Král. Tvoje slova chrlené, šepkané, tárané, zvyšujúce hlas. Zbytočné, zbytočné, zbytočné. Tvoje slova, Král, obkolesujúce, nepriedušné, oslobodzujúce, bezbrehé, zvierajúce, kladúce na lopatky, pulzujúce, vibrujúce a šľahajúce, vzduch v našom byte a krv v žilách, nadýchavajúce naše letné periny. Tvoje slová vyháňajú z domu a zaháňajú na cestu späť. Sliedia, prenasledujú. Tvoje slová, Kráľ, otvárajú fľaše vo verajách odviatých dverí. Vystreľujú storočné zátky, rozďavujú okná a postrkujú deti akoby mimochodom k najbližšiemu zrázu. Tvoje slova, moje obrazy, tvoje slova, moja krajina, vlast, zástava. Tvoje slova, jediné možné spoločenské zriadenie. Tvoje slova, čokoláda s kúskami kandizovanej zeminy, fair. Tvoje slova, trofeje mojej vypchatej pušky. Tvoje slova, nadšene vyhadzujú moje telo k oblohe, ako celkom prázdnu letnú loptu, dopruhovanú a dokvietkovanú na smrť. To bol život? Nuž nech príde znova. Ďakujem. Giovanni Sollima, Alone. Prečítaní je to preč, ale teraz už asi naozaj preč. Ďakujeme veľmi pekne. Ďakujeme. Ďakujeme. Preč.